V tomto videu ti ukážem, ako som prerobil starý jednoizbák na plnohodnotný dvojizbový byt a zvýšil tak jeho cenu o 30 000. Ukážme si pôdorys. Zelenou som vyznačil pôvodné jadro a steny, ktoré museli ísť preč, ako tento panel medzi vstupom do kuchyne a linkou. Vybúrali sme malú priečku, urobili otvor v paneli a vznikla chodba. Vľavo kúpeľňa a vpravo spálňa. No a tu sme vymurovali stenu, aby bola spálňa oddelená. Zamurovali sme aj pôvodný dverný otvor a teraz prechádzame od vstupných dverí popri kúpeľni a spálne do obývačky spojenej s kuchyňou. Do spálne nám vošla 160-ka posteľ, ale bolo to ochlb, aby sa nám dali otvoriť dvere. A za nimi je veľká stavaná skriňa, potom špajza prerobená na šatník či sklad, zväčšená kúpeľňa asi o pol metra, namiesto vécka je sprchový kút a WC sme presunuli na miesto vane. Z pôvodnej spálne je teraz obývačka s kuchyňou a výstupom na balkón. Ak chceš vidieť viac tipov, ako získať čo najviac nehnuteľností, tak ma sleduj.